Pekne, pekne, Dadi, poď. To je ono. Tlač na tú gumu, tlač dopredu, dopredu, dopredu. Tak, tak a hore kolena, dopredu to tlač. Poď, poď, Saši, poď. Dadi, pred seba sa pozerám, pekne. To je ona. Pekne. Poď, Dadi, poď. To je ono, hore ľahče, hej, pekne. Pekne sa. Poď, Saši, poď hore, rýchle tie výstupy, poď. Tak, Saši, to je ona. Výdych, pevné brucho, stred. Pecka, to je ono. Bum, hore. Dobre, netlačím, Dadi, zadok hore. Tak, na hrudník. Tak, pekne do výdychu, Saši. Poď, Dada. 5 sekúnd. Poď. Poď pekne do výdychu. Výdych. Prvý krúhačik za nami, ideme do druhého. Poďme. Bum. Hej, pomaly dole, kontrolovania, pecka hore. A pecka hore. Bum. Pecka. Po cestu bosu. To je ono, poď, Saši, poď, bomby. Pome. Poď, riadne sa na tie ruky dám, mám času preskočiť, poď. Už končíme, bojujeme. Trošku vypustím hlavku a idem. Rovno chrbát a bum, hore. Pekne, pevné brucho, Dadi, pekne. Hore tá noha, bum.